Ahojte, vítam vás na tomto videopodcaste, ktorý je umiestnený na YouTube. Dnes sa budem zaoberať témou, či pomôže jedna štátna poisťovňa. A najprv sa predstavím, moje meno je Roman Frnčo a zaoberám sa vlastne, ako funguje ekonomika, voľný trh, spoločnosť. Som vyštudovaný právnik, ale zaujímajú ma práve aj tieto otázky. Dúfam, že vám budem môcť touto prednáškou odozdať nejaké informácie, ktoré sú podstatné pre túto debatu. Dobre, takže predtým, než začneme debatovať o tom, že či pomôže jedna štátna zdravotná poisťovňa, aké to zdravotníctvo malo vyzerať a podobne. V prvom rade, čo si je potrebné uvedomiť, je to, že pri každej takejto debate je podstatné si uvedomiť to, že zdroje sú obmedzené. Čo to znamená? Ak sa rozhodujem pre to, čo si vyberiem, čo si kúpim, vždy rozhodujem medzi nejakými alternatívami. Rozhodujem o tom, či si kúpim viac jedla alebo viac oblečenia, či si viac ušporím na nejakú techniku, či si koľko miniem na bývanie a podobne. A podobne takto to vyzerá aj v zdravotníctve. Jednoducho, všetko na svete má svoje náklady a je to aj zdravotná starostlivosť. A keď o tom debatujeme, musíme si toto hlavne uvedomiť, pretože zdravotníctvo je často veľmi emocionálna téma, kde vlastne ľudia hovoria o tom, že ľudia sú chorí a nemôžu trpieť, no, a preto im vlastne musíme bezhranične pomáhať a podobne. Ja súhlasím s tým, že ľuďom treba pomôcť a o tom to zdravotníctvo je, ale poďme debatovať o tom, že ako ľuďom pomôžeme, keď tu bude to zdravotníctvo nechané to, aby ľudia si vybrali slobodne, za čo chcú platiť a koľko chcú platiť, pretože nemôžeme mať všetko, nemôžeme mať najšpičkovejšiu zdravotnú starostlivosť za málo peňazí a nemôžeme mať najšpičkovejšiu zdravotnú starostlivosť, ak tie peniaze sa mi nakladajú neefektívne. Dobre, takže ďalšia vec, ktorú si musíme uvedomiť, je to, že všeliek na problémy neexistuje, alebo možno áno. Na stránke INES, Inštitútu pre vlastne tie ekonomické a sociálne otázky, som našiel vlastne takú informáciu, že vynašli tzv. Liek, ktorý sa volá Obecalp, alebo Obecalp. A zľa to neznamená nič iné než placebo. Niektoré štúdie dokonca naznačujú, že až v 40% sledovaných prípadov podanie placeba zlepšilo zdravotný stav pacienta. Tak teoreticky by sme mohli vlastne tento liek zaradiť na zoznam verejne hradených liekov a mohlo by nám to zlepšiť zdravotníctvo. No dobre, ale vráťme sa späť do reality, to bola skôr taká funny pikoška. Dobre, patrí si to zdravotníctvo alebo nepatrí? Ako som povedal, zdravotníctvo je veľmi emotívna téma a z toho vyplujú všetky tie vášnivé debaty o tom, že ako by malo vyzerať. Musíme si odpovedať na to, že či zisk patrí do zdravotníctva alebo nepatrí. Z podstaty ľudského konania vyplýva, že dosiahnutie zisku je cieľom každého ľudského konania. Každý z nás, všetko čo robíme, pýtame sa, čo za to získame. Zisk neznamená nič iné, než to, že vlastne za svoje konanie chcem mať nejaký pozitívny efekt. Ak idem k lekárovi, tak chcem byť vyliečený. Ak som lekár, tak chcem vlastne za svoje služby dostať zaplatené. To znamená, že chcem mať zisk. Podnikateľský zisk, to znamená, to je v tom účtovníckom zmysle, znamená to, že rozdiel medzi príjmami a nákladmi. Ak hospodárím dlhodobo deficitne, to znamená, že nehradím za svoje zdravotnícke služby, tak vlastne tým sa nabaluje dlh, ktorý sa nedá nabalovať do nekonečna. Dobre, takže to sú asi základné kategórie zisku. Ako sme si povedali, zisk je ukazovateľom toho, že či robím služby efektívne alebo neefektívne. Či mám väčšie príjmy a nižšie náklady. Vtedy môže mať príjmy, ak druhá strana tiež získa. To znamená, ja nemôžem tvoriť zisk, pokiaľ ten pacient nezíska lepšiu zdravotnú starostlivosť. To znamená, ak som lekár, môžem získať iba tým, že poskytnem pacientovi to, čo on potrebuje, a to je tá kvalitná zdravotná starostlivosť. Nijak inak nezískam. To znamená, to je ten zisk. Systém je postavený na iných princípoch, rôznych neziskových. Žiaľ, nevykazujú také kvalitné výsledky, ako by sme očakávali. Mali sme tu pokus, socialistický experiment a ako si ukážeme neskôr, mal veľmi slabé výsledky, čo sa týka zdravotníctva.
Dobre, takže zdravie nie je tovar. To vlastne hovorí každý správny komunista, to sa odznieva na tlačovej konferencie komunistickej strane Slovenska 28. marca 2006. S tým v podstate ja súhlasím, zdravie nie je tovar. Ale čo tovarom je, sú zdravotnícke služby. Respektíve nie tovarom, ale službou. Zdravie sa definuje ako istý stav, vlastne, kedy sú naplnené naše biologické a psychické potreby. To znamená, že nie je tu nejaký nedostatok v týchto funkciách. Zdravotnú starostlivosť však si kúpiť vieme si zaplatiť lekára, ktorý diagnostikuje našu chorobu, zoperuje nás, lieči a podobne. Zisk v zdravotníctve. Mnohí hovoria, že je nemorálny, pretože vzniká z utrpenia druhých. Ale nevzniká z tohto utrpenia druhých, ale z odstraňovania tohto utrpenia. Absurdnosť tohto tvrdenia môžeme ilustrovať na tom, že vlastne keby sme chceli byť dôslední, tak museli by sme zaviesť aj štátne riadenie v službách pohrebníctva či pekárni. Pretože pohrebníctva zarábajú na tom v úvodzovkách, že niekto zomrie, pekárne na tom, že je niekto hladný, čiže je to tiež rovnako nemorálne. Ale ako vidíme, že s týmito službami sme v zásade spokojní a sme s nimi viac spokojní ako so zdravotníckymi službami a práve preto, pretože v zdravotníctve aj v súčasnosti štát má veľmi veľkú úlohu. Všetky najväčšie štátne nemocnice, ktoré si prakticky zmonopolizovali alebo skartelizovali trh, sú štátne. Všeobecná poisťovňa pokrýva skoro až 60% trhu. Neviem presné číslo. A práve z toho vyplýva, že v súčasnosti máme veľmi veľa štátu v zdravotníctve. Nie je problém to, že tam máme nejaké súkromné poisťovne, a problém to, že to štátne riadenie je tam stále veľmi silne prítomné. Dobre, takže prejdime ďalej. Pozrieme sa na to, že ako funguje ziskové versus neziskové zdravotníctvo. Tak to neziskové, to verejné, štátne je priam legendárne plýtvaním, netransparentnosťou a korupciou. Práve to ukázala aj posledná analýza Transparency International, kedy zistila, že CT skenery sa nakúpujú aj za dvojnásobnú cenu v rôznych nemocniciach. Ako je to možné vôbec? Ako si hovoríte, že prečo? Však stačí odstrániť tú korupciu, lenže jednoducho je zásadný rozdiel medzi tým, keď ste súkromní, keď máte súkromnú nemocnicu a keď máte štátnu nemocnicu. Pretože ak máte súkromnú nemocnicu a jej akcionári alebo priamo jej vlastník má záujem na tom, aby mala čo najnižšie náklady, pretože len pri čo najnižších nákladoch môže tá nemocnica vôbec prežiť, môžem si účtovať za služby a môžem prípadne vytvoriť aj nejaký zisk. V štátnych nemocniciach to funguje inak. Ak sa štátna nemocnica dostane do dlhov, štát tie dlhy jednoducho zaplatí. Riaditeľ veľmi nie je ani zodpovedný za chod nemocnice, za jej financovanie, pretože najskôr aj tak po 4 rokoch bude vymenený za iného. Jednoducho neexistuje tam taký ten vzťah, že je to moje vlastné a budem sa o to starať, ale je to také nikoho, ako sa hovorí, z cudzieho krv netečie. A to práve je vodou na mlyn korupcie. Že základom sú tieto motivácie. Či už príjme nejaké zákony o transparentnosti a podobne, úprimne povedané, môže to niečomu pomôcť, ale maximálne asi zistíme, áno, bola tam korupcia. Zákonné podmienky budú určite všetky splnené, ako to bolo vždy pri každom netransparentnom hospodárení za posledných 20 rokov. Veľmi málokrát bolo zrušené verejné obstarávanie. A takto to bude fungovať naďalej. Americká organizácia RAND, financovaná z verejných zdrojov, robila raz v rokoch 1974 až 1982 vlastne taký experiment, kde 7700 ľudí náhodným spôsobom vybratých do 65 rokov boli rozdelení na tých, ktorí dostávali zdravotnú starostlivosť úplne zadarmo. To znamená, že nie oni si priamo za nimi platili a druhí sa museli na ne podieľať. Zaujímavé je to, že nebol prakticky žiaden rozdiel v zdravotnom stave medzi tými, ktorí si platili priamo a medzi tými, ktorí to mali zadarmo. Avšak tí, ktorí si mali tú zdravotnosť kvázi zadarmo, spotrebovali až 30 až 40% viac zdravotnej starostlivosti. To znamená, že ak oddelíte ten zisk, tie priame platby, ten voľný trh, ten priamy vzťah pacienta s poskytovateľom,
tak dospejete k tomu, že vzniknú schémy, ktorým nikto nebude rozumieť, rôzne poistné schémy, ktoré nebudú dotlačené k tomu, aby boli čo najnižšie náklady, aby boli čo najefektívnejšie, ale spôsobíte to, že sa bude nadspotrebovávať vlastne tá zdravotná starostlivosť z toho hľadiska, že ak je niečo zadarmo, tak keď sa tu neplatím, tak z toho zoberiem veľa. To je máte jak švédske stoly, ktoré sú drahšie, ale budete tam jesť do nekonečna. No. Dobre, takže na Slovensku sme už jednotný štátny systém zdravotnej starostlivosti mali vlastne počas socialistickej éry, a keď sa pozrieme na štatistiky OECD, keď si to porovnáme s USA, tak vlastne v 60. rokoch ešte vlastne to slovenské zdravotníctvo sa dalo porovnať z hľadiska očakávanej strednej dĺžky života, to je asi najčastejší ukazovateľ, keď sa porovnajú rôzne zdravotné systémy, ale do roku 90 sa prakticky pri mužoch dokonca prepadla očakávaná stredná dĺžka života na Slovensku, kým v USA stúpala, a vlastne až od toho 90. vidíme rast vlastne tejto strednej dĺžky života porovnateľný s rastom vlastne v Spojených štátoch. Tu máme tabuľku kvality zdravotníckych systémov. Ak si všimneme, tak na prvom mieste v Európe vlastne túto tabuľku, toto skóre zostavuje švédsky think tank, ktorý sa zaoberá otázkami zdravotníctva. A na prvom mieste vidíme Holandsko, ktoré má najtrhovejší systém, majú to najväčšiu konkurenciu medzi zdravotnými poisťovňami, čo vedie k vlastne skvalitňovaniu služieb pre zákazníkov. Pretože ak nie si spokojní so zdravotnou starostlivosťou, tak idete jednoducho inde. Často sa argumentuje tým, že potrebujeme jednu štátnu zdravotnú poisťovňu, pretože náklady na zdravotnú starostlivosť stúpajú a treba ich dostať nejak pod kontrolu a vláda by ich mala dostať pod kontrolu. Tak prvom rade tento argument nie je úplne správny, keďže keď sa pozrieme na vládu, tak asi nikto by nechcel tak hospodáriť ako vláda, ktorá za 20 rokov nedokázala mať vyrovnaný rozpočet, tak už vôbec nemôžeme veriť, že bude hospodáriť zodpovedne v zdravotníctve. Ale ďalšou otázkou je to, že vlastne v každom zdravotníckom systéme na svete náklady za posledných 15-20 rokov stúpli, a to má viaceré príčiny, čiže to nie je nepripisujeme to nejakému socializmu, kapitalizmu alebo podobne, ale má to racionálne príčiny, a to z toho hľadiska, pretože predĺžuje sa dĺžka života, čiže vo vyššom veku viac vynakladáme prostriedkov na zdravotnú starostlivosť. Odhaduje sa, že len nejak zo pár desiatok percent využíva 80% zdravotníckych, asi niečo ako Paretovo optimum, 20% ľudí spotrebuje 80% zdravotnej starostlivosti. Dobre, takže teraz si prejdeme porovnávania. Tak vlastne tu vidíme porovnávanie Kanady, Veľkej Británie a USA, kde sa porovnávajú čakacie doby na operáciu. Kanada, Veľká Británia má jednotný štátny zdravotnícky systém s malými výnimkami pre súkromné poistenie, ale tá podstata je skoro až 80-90% má vlastne hlavnú úlohu štát v zdravotníctve. V USA je to skôr naopak, tam je tak štát je možno tak prítomný v 40% zdravotnej starostlivosti. Dobre, takže štátne systémy sú priam legendárne tým, že vlastne musíte čakať na svoje služby. To znamená, všade je nedostatok, je len zopár tovarov, ktoré sa vedia dodať. Často sú nejaké regulácie, cenové stropy, ktoré spôsobujú len to, že jednoducho nejakého tovaru je nedostatok, hoci ľudia by mali záujem za to zaplatiť, aby boli zdraví. Keď si spomeniete vlastne, ako sme v socializme museli čakať na rôzne tovary, keď neboli banány a podobne, tak nejak podobne to funguje aj v zdravotníctve. Shane Fried, to je vedúci predseda jednoho európskeho think tanku, zaoberajúci sa mi aj otázkami zdravotníctva, je chlapík zo Zélandu alebo z Veľkej Británii,
tak vlastne on povedal, že sa udivuje ho to, že ako v Veľkej Británii ľudia považujú normálne to, že musia čakať na svoje zdravotnícke služby. Veľká Británia je priam legendárna čakacími lehotami. Sice máte zadarmo, tak poviem v úvodzovkách, pretože si to platí cez dane, zdravotníctvo, avšak reálne to vyzerá asi tak, že si pamätám, to bolo pred pár rokmi, som čítal v novinách, že celý britská vláda chcela znížiť vlastne čakacie doby, tak nariadila vlastne prijala nariadenie to, že do 4 hodín vás musia prijať, počujete, do 4 hodín vás musí lekár prijať v nemocnici, tak nastalo to, že aby vlastne nemocnice obišli túto reguláciu, pretože tu ju nevedeli splniť z objektívnych príčin, keďže nemali dostatok personálu zdravotníckeho a podobne, tak spôsobilo to, že jednoducho vás nosili zo pár hodín sanitkou po nemocnici, pretože to sa nezarátalo do čakacej doby. A tieto príklady sú mnohé. Stalo sa také, že ste prišli k lekárovi, zobrali ste si listoček a o týždeň vám volali, že či ste na rade. Hej. O týždeň, počujete, o týždeň. A to sa vážne stalo. A takýto, napríklad vo Švédsku, kde je tiež jedna štátna poistenia, tiež sú tam obrovské čakacie lehoty a doby, tak tam vlastne jedného času uvažovali o tom, že vlastne príjmu reguláciu, že do týždňa vás musí prijať všeobecný lekár a do 3 týždňov špecialista, odkedy sa objednáte. Toto je realita každého socialistického systému. Budú existovať nedostatkové tovary. Práve preto, že neumožníte vlastne ľuďom zaplatiť za tie služby a tí lekári nebudú môcť flexibilne poskytovať tie služby. No, ako vidíte, tu sú čakacie doby na operáciu v Kanade, Veľkej Británii. Ľudia o mnoho menej čakajú v Spojených štátoch ako v Kanade či Veľkej Británii. Prečo, to už som vám vysvetlil. Miera prežitia do 5 rokov pacientov s rakovinou je o mnoho vyššia v USA. To je práve spôsobené tým, že v USA vás o mnoho skôr začnú liečiť, pretože nemusíte čakať. A to je práve kľúčové v zdravotníctve. Práve aj podľa zistení švédskeho think tanku Health Consumer Powerhouse sa zistilo, že v 3 zo 4 európskych krajín nezačnú s liečbou rakoviny skôr ako 3 týždne po jej diagnostikovaní, čo môže mať fatálne následky pre zdravie pacienta. Aby som to zhrnul, čo bude znamenať jedna štátna poisťovňa? Podľa môjho názoru dočasne môže zaznamenať aj zlepšenie, to znamená, naraz bude viac zdrojov v zdravotníctve, avšak postupom času tento systém bude kolabovať. A bude kolabovať z toho dôvodu, že odstraníte tie správne motivácie. Odstraníte motiváciu lekára poskytovať čo najlepšiu zdravotnú starostlivosť pacientovi, pretože pacient si tieto služby vyžaduje. Ak tento motív zisku odstránite, tak bude to znamená to, že ho nahradíte nejakým byrokratickým riadením, ktoré bude žiaľ neefektívne, pretože byrokrati si budú hľadieť svojho a ich nebude zaujímať to, že akú zdravotnícku službu dostanete a podobne. Takže podľa môjho názoru jedna štátna zdravotná poisťovňa nebude znamenať nič dobré a vo svete všeobecne vidíme skôr trend, že sa skôr ustupuje z toho štátneho vlastníctva.